Můžeme vědět, co hovoríte, pes. Občania, tu je pravda. Tu je pravda. Přepote, mezi nás. Čaputová je nelegálna, protože volieb sa zúčastnila menšina. Preto je tu LGBT, aby muž žel s mužom a žena se ženou, aby sa tu nerodili deti. Nevolte žiadne strany, volte ľudí z ľudu, z vášho okolia. Vy ste majitelia moci. Keď nás zvýšia dáň z nehnuteľnosti o 2%, hlavne pre dôchodcov, je to zničujúce, lebo keď dôchodok má niekto 400 eur, do roka mu to urobí 4400 eur. Z toho, keď zaplatí 2000 eur poplatok za to, čo je jeho, tak mu ostane 2000 eur. Z tých 2000 eur zaplatí nájom, elektriku, plyn a už je 350 eur každý mesiac pod minus. A toto je presne ten židovský spôsob, ktorý oni robia. Ešte plánujú ďalšiu pandémiu. Na čo sme ľudia už očisto, načisto odprostili? My sme tu, ktorí oni majú poslúchať. Ja to chcem vládu z ľudu. Vyzývam všetkých Slovákov, všetky slovanské národy, postavme sa proti Anglosasom, proti Američanom, lebo toto je najväčšie zlo, aké sa šíri po celom svete. Úplne by som zakázal veškeré zbranie vyrábať. Keby sme nevyrábali zbranie, tak všetci ľudia sa máme dobre. A všetkým týmto zlodejom zobrať tí, čo nakradli v politike, čo zbohatli, i zebrať majetky. Treba, aby keď ide niekto do politiky, aby preukázal, s akým majetkom tam ide a s jakým majetkom odchádza po jeho skončení volebného obdobia. Až ten majetok presáhol plat, ktorý on tam zarábal, tak všetko mu treba zobrať. Áno, ale to musia dojsť k moci takí ľudia, ktorí to urobia. Takí ľudia, jak som ja. Ja Novodlom Janošik, prehlasujem tu. Tak dáme slovo partizánovi Ivanovi. Sa zrejme najviac chýb dopúšťal intelektuáli, sa dopúšťal najväčších chýb, lebo veľmi absolútne zlyhali intelektuáli na tom svete. Toto je boj, kde intelekt je veľmi dôležitý. Takže bohužiaľ. Článok 25 je naša povinnosť, čiže my by sme mohli normálne ísť a ľudí zastavovať a povedať, kam ideš. Idem do obchodu. Nejdeš do obchodu, ideš s nami, ideš sa postaviť na odpor. Zoberme si progresívne Slovensko. Oni majú príklad 69 pohlaví. Pritom prirodzené právo hovorí o koľkých pohlaviach? O dvoch. Akým právom oni môžu ísť kandidovať do parlamentu? Aké pohlavie si potom vybere, napríklad mužské má, vy si mu to asi šeli ako, ne? Vajca, ale už najlepšie by bolo odrezať teda, keď akože ste iné pohlavie tomu odrežu a dajú mu tam žabacé pohlavie, alebo potkana. Najkrajšie je, že ešte nikto nevidel to tretie, štvrté, čo piaté však pohlavie. Čo však je vácej desiatky? No, občiansky tribunál, ja som sa potom dozvedel, že oni spravili, vyzvali Open Society, otvorenú spoločnosť Sorošovú, aby sa postavili proti mne. Dovidenia. Chceme mier a morho. Iba darí. Takže uvedomte si, že naši psi a ja, že som pokud v parlamente.